lentil. Au, e lentil cá. Oi, Lotte. Strapka. Ahoj, Strabuš. Konečne vo výbehu sú. Moja Lota. Áno. Močinka. Hej. Oni dve sú už konečne kamošky. Už aj v klietke sú bez plexiskla. Drobci sú už predaní. Už mesiac. Strapka. Ťa zaujíma krabica. Ináč tá čierno-hnedá strapka už teraz sme ju mali rok, čiže ona tak rok aj mesiac má. No, občas si ukážu zuby, ale to je normálne. No, alebo ju očúra, jak teraz. Väčšinou lentilka strapku očúra. Strapka sa väčšinou hraje na samca. Ach, chvála Bohu, nie sú dokusané.
числична, а й ти числична. Мочаткова. Стропка. Стропка. Manželka krádne. Aj strápka už.
mali dievčatá močacie. Tak dobre, budeme končiť. Dovidopo.